Lukov Žoria. Zatlieskajme pretekár, ktorý sa konečne našiel, Dominik Nať. Koník sa volá Giusto, ako polský hladnokrvný kôň, má 12 rokov a 750. Ten sa ti páči? Čo je? Ukáž, aké máš. Tu sa kúkni na mňa. Môžeš tak, tak si sadni. Iba pokle, začína ďalší pretekár. Aj on čaká na vašu podporu. Tomkovi sa darí. Verím, že dosiahne čas. Super, díky. Poď, oni ich zdrhnú, vieš? Nechaj ich oddychovať, im je tepúčko, pozri, aké majú kožušiny. Nie.